Fortuna Liga sa nám cez víkend prehúpla do odvetnej časti, takže v najbližších 45 minútach si zmapujeme jej 12. kolo. Vítajte pri magazíne Gól. Skončila sa séria Michaloviec bez prehry. V Dunajskej Strede prehrali Zemplínčania najtesnejším rozdielom. Trenčín zaznamenal víťazstvo po takmer mesiaci, no a bolo o to sladšie, že prišlo gólom v nadstavenom čase. No a Slovan a Trnava po hanebnom derby nezaváhali v zápasoch 12. kola. Toto sú udalosti, na ktoré sa zameriame počas najbližšej 3/4 hodinky spoločne s našim expertom Stanom Angelovičom. Pekný deň prajem všetkým. Máme za sebou teda 6 zápasov 12. kola. Môžeme sa graficky pozrieť aj na to, ako tieto stretnutia dopadli. Čo by si ty vypichol z duelov, ktoré sme počas tohto víkendu sledovali? Tak mal som to šťastie, videl som dva zápasy, keď si dobre pamätám, a videl som zápas Serede a Žiliny a ten včerajší Dacu a Michaloviec. A musím povedať hlavne ten včerajší zápas, že mal veľmi dobrú úroveň, aj keď to skončilo iba 1-0, ale bolo tam veľa pekných ofenzívnych akcií a hlavne aj diváci boli, takže tá atmosféra v Dunajske bola výborná. A čo sa týka výsledkov, možno ma prekvapilo víťazstvo Ružomberka v Senici, že vlastne pokračuje na tej víťaznej vlne aj naďalej a sú tretí v tabulke. Všetkých 6 zápasov si samozrejme prejdeme a pozrieme sa na to najzaujímavejšie z nich. Začínať budeme práve posledným duelom tohto kola, ktorý sme vám priniesli včera aj v priamom prenose na Dajto. Dunajská Streda v MOL Aréne privítala Michalovce. Davis v pozícii rozohrávača útočnej akcie. Šéfer sa dokázal útočiť pred pokutovým územím a jeho strela minula ľavú žeť Kožucharovej brány. A teraz sme tu mali to zrýchlenie prechodu do útoku. Toto zeralo slubne, tá lopta sa však odrazila do protipohybu. Výborné prestrčenie na Matia Trusu a máme tu prvú strelu. Odlavičkovaná lopta Magdom len na kopačky Anzuanu, ten tam má priestor, spomalil celú situáciu prihrávkou na pety pri Lampela Zeo, ten je však stále v držaní, hádže si to na pravačku, vráti loptu Anzuanovi, výborná narážačka, krásne. Sa na to ešte raz. Všetko začal v podstate Anzuana, ktorý našiel Akela Zeo na ľavej strane. Ten si naviedol už snáď po piaty krát loptu na pravú stranu a potom tam bola narážačka s Hánom. To bolo naozaj až drze, krásne, povedzme krásne. Si v podaní Dunajskej Stredy, pretože spravili z hráčov Zemplína kužele v tomto prípade. Trusa s nábehom do pokutového územia, pred ním Dominik Kružľak, háže si to na pravačku a tam je priestor na strelu, ale trafil do kolien Martina Jedličku. Naozaj výborná spolupráca. Pretože tak, ale bol to skôr taký reflexívny zákrok v jeho podaní, pretože tam veľa toho narobiť nemohol. Janoš Hán si hodil loptu, ale nakoniec ustal ten súboj, nepískal sa nedovolený zákrok a toto bude pokutový kop. Tu sa nemáme s najväčšou pravdepodobnosťou o čom baviť. On sa rozbieha a brvno! Tak Janoš Hán išiel na istotu, chcel to napáliť pod brvno, ale chýbali centimetre. Však tento raz na pravej strane, skúša to na Marcina, za ním je Trusa, ale je za ním aj Begala, ktorý strieľa ale do stredu brány. Didier Lamkelze, vyzeral, že mu tá lopta padá na ruku, ale napokon v súboji s Matúšom Marcinom zostal na nohách a zostal aj pri lopte, už je v pokutovom území, háže si to na lovačku, výborná obalovačka, ktorá aj s pomocou Kožuchára zazvonila o konštrukciu brány. Opredu môže ísť Ciganík, uvidíme, či Boris Marevka ešte nechá túto situáciu. Ciganík musel otočiť a vidíme, že v tejto chvíli Boris Marevka ukázal na stred ihriska. Dunajská Streda vyhráva nad Michalovcami 1-0. Dunajská Streda je vo veľmi dobrej forme, vyhrala tretí zápas za sebou a ukončila sériu bez prehry Michalovciam. Zemplínčania predtým 4-krát neprehrali a naozaj ten zápas aj vyzeral, takže sa v ňom stretli dve mužstva s dobrou formou. Áno, videli sme veľmi kvalitný zápas a ako som už včera hovoril, prispeli k tomu obidve mužstva. Dunajská tým svojou nátlakou, typickou aktívnou hrou, kde sa tlačili do ofenzívy, aj keď trošku viacej tam na môj vkus bolo v nepresnosti a viacej akcií mohli dotiahnuť do úspešného
úspešnejšieho konca. Ale Michalovce k tomu prispeli, taktiež sa snažili hrať aktívne, nebránili iba v hlbokom bloku, ale bolo to niekde v strednej zóne a prehusťovali stred a vyražali do rýchlych breakov, kde sme videli, Trusa odohral výborný zápas, viazal na seba dvoch, troch obráncov a bol nebezpečný, mal šance gólové, takže bolo sa na čo pozerať. No a s výkonom svojho mužstva bol spokojný aj tréner Miroslav Nemec, ktorý ho hodnotil po 90 minútach. My sme ešte na hrane, takže my sa pozúvame každý zápas a ja si myslím, že chalani odvedli skvelý výkon, ako fantasticky makali, išli do konca. No, o ten gól sme boli lepší, si myslím, samozrejme aj Michalovce mali nejaké šance, hrozili hlavne z breakov, ale myslím si, že tých šancí na našej strane bolo viac. Škoda, že sme nepridali druhý taký ukludňujúci gól, kde si myslím, že by bolo po zápase a takto sme sa trašli až do konca, ale ako vravím, po tej menšej kríze, čo sme mali, sme radi, že sme dneska vyhrali, že sme vyhrali už tretí zápas v rade a treba pokračovať v tom. Dunajskej strede určite pomohlo aj to, že druhýkrát po sebe neinkasovala a možno to je len náhoda, ale druhýkrát po sebe bol v zostave aj Dominik Kružliak, ktorý sa vrátil po zranení, takže to vyzerá, že tá obrana by mohla byť konečne konsolidovanejšia. Tak Kružľak je pevná, stabilná súčasť defenzívy, je kapitán, je to osobnosť v Dunajskej strede už niekoľko sezón, takže budoval si tú svoju pozíciu a keď nie je v zostave, je to citeľné. A samozrejme základ je dobrá defenzíva, keď mužstvo chce byť dlhodobej súťaži úspešné, takže áno, Dunajska tým, že nedostáva góly, môže ísť ešte vyššie, ale na to potrebuje aj kvalitu v ofenzíve, kde včera aj ukázali Lamkelze a ďalší, ktorých ten futbal bavil, len hovorím, trošku mi tam chýba ešte tá finalizácia a tá kvalita, aby to svoje do toho dali a aby boli aj gólovo úspešní. Jedenkrát ale včera boli gólovo úspešní, ešte pritom by som sa pristavil, pretože tá akcia to bolo ako z učebnice futbalu, ktorú predviedli pred gólom. Tak samozrejme, takých náznakov akcií tam bolo veľa. Jedna ich, možno ich mali 8 za celý zápas, ale jedna im krásne vyšla a to riešenie každého jedného hráča, ktorý sa do toho reťazca prihrávok dostal a zapojil, bolo úžasné a brankár nemal šancu pri tom gole. Dunajská streda teda doma zvládla duel s Michalovcami a my sa presuneme ďalej, konkrétne do Zlatých Moraviec, kde sa v 12. kole predstavil Trenčín. Ani Ilmaz, ani Kizridis, ani Ďubek nie sú s Rastom a tak vysoký ako Pirinen či Pires. Gáži vyráža dopredu, Kizridis sa snažil pomôcť defenzíve, stále Gáži vnútri pokutového územia. Stále Gaži, už si to žiadalo strelu, tá od Gažiho prichádza v tejto chvíli a len tesne míňa Kirovú bránu. Bol tam teč, prvá veľká šanca v 26. minúte. Karáková prihrávka na Ikobu, ten sa vyhol v sedovej pasci. Ikoba v páde páli a veľmi nebezpečne, bolo to s tečom. Kira síce nezasiahol. Gali už je vnútri pokutového územia, presunutie hry na Ikobu, ten opäť ľavou míňa bránu v čistej šanci. Toto už bola gólová šanca. Gali už je vnútri pokutového územia, Galiho prihrávka, zakončujúci Jakub Kadák. Míňa v dobrej pozícii, po ňom Kadák a Kadák má na pravej strane voľného Gažiho. Napriamo k strele, ktorá tesne minula bránu Matúša Kíru. Ikob. Lopta našla Lavrinčíka, ale ten nezakončil dostatočne razantne. A Ruben Jem. Center, ale na Ikobu to bolo prívysoké. Ale Čeglej opäť trošku zavaril. A Zango vnútri 16-ky. Prudká strela na bližšiu tyč. Matúš Kira zasahuje. Kizridis, štandardka pre domácich. Zahraté na prvú tyč, Čeglej pokrytý. A ešte sa k lopte dostane Matúš Kmeď. Tomu nabiehajú spoluhráči Kadák. Kadák, Jendrišek je v offside, lopta ide na Lavrinčíka. Lavrinčík rozhoduje zápas! Lavrinčíkov premiérový zásah najvyššej futbolovej súťaži znamená 3 body pre AS Trenčín. Samuel Lavrinčík. Prehráme v 92. minúte, tam asi není mu čo hodnotiť. Chceli sme 3 body, trápime sa veľmi a dneska sme držali 0 aspoň vzadu. Možno pár šanci brejkov sme mali aj my, ale prehrali sme 0-1 zase. Keby viem, kde to je chyba, tak
Určite vám poviem. Prvý polčas sme hrali naozaj dobre, len nevedeli sme streliť gól. A druhý polčas sme trošku znervozneli, ako keby sme to tam za každú cenu nejako sa rýchlo dostali dopredu, mohli sme byť trpezlivejší, ale verili sme, že tou našou hrou, ale hlavne dneska bojovnosťou sme to dosiahli. Trápenie Zlatých Moraviec sa neskončilo ani v 12. kole. Klub naďalej vyhral v tejto sezóne iba jeden jediný zápas a navyše z toho, čo sme mali možnosť vidieť, aj keď iba v tom krátkom zostrihu, že v tomto stretnutí naozaj tá prehra 0-1 gólom z nastaveného času možno bola aj milosrdná. To som chcel povedať, pretože keď sme videli zostrih, tak tam bola skoro 95% šanci Trenčína alebo zákončenia, keď aj nebola nejaká veľká šanca golova. Zlaté Moravce doplacajú na to, že minulú sezónu im odišli vlastne tí ťahuni v ofenzíve, ktorí boli či už Balaj alebo Hrnčar. A toto im teraz chýba. Chýbajú im góly vpredu. Keď aj minulú sezónu dali jeden gól alebo dva, tak aj keď jeden dostali, tak stále ten zápas dotiahli do víťazného konca. Tam vidím najväčší problém. Tomu svoje pokope majú mladého trénera, dobrého trénera, len áno, niekedy je to tak, že príde nejaká kríza, mini kríza, kedy sa mužstvo nedarí a majú možno horšiu sezónu a vtedy sa ukážu tie osobnosti, či už tých starších hráčov alebo tá kvalita toho trénera, ako sa zdvihne celé to mužstvo, čo urobí, či nejaký impuls, či niečo zmení. Dá sa s tým krásne hrať, takže ja verím v to, že Zlaté Moravce kvalitu na to majú, aby išli hore v tabulke. Hovoríme o kríze Zlatých Moraviec. V minikríze bol ale aj Trenčín, ktorý nevyhral pred týmto stretnutím 4 zápasy a zlomil to gólom v 92. minúte, ktorý sme vybrali za moment tohto kola. Gól, ktorý strelil Samuel Lavrinčík v nadstavenom čase, prišiel viac menej po rohovom kope Zlatých Moraviec. Tam bola štandardka domácich a z ničoho nič vlastne dostanete gól. Čo povedať vlastne k celej tej situácii? No tam je reťazec chýb, ktoré sa stáli, že máte vlastne ofenzívnu štandardnú situáciu, ktorý rohový kop a z toho dostanete gól v 93. To je ako hrubá obrovská chyba. Boli tam chyby jednotlivcov, ktoré ja som si všimol už napríklad v strede ihriska pri vlastne tom dlhom nákope, kde v podstate Čonka iba priestorovo bránil, možno to mal risknúť a ísť do toho súboja, kde je 50-50, prerušiť to je koniec zápasu, teraz sa mi to ľahko hovorí. A potom sa dostali znova do prečíslenia Trenčania. Myslím, že to bolo 4-3, čiže aj tá reakcia po rohovom kope a tá túžba dať gól Trenčína bola veľká a štyria hráči sa dostali do ofenzívy. Tam si to krásne vyposúvali a posledná vec, čo som si tam všimol, tiež brankár Kira asi nemá čisté svedomie pri tom góle, pretože riskol to na jednu stranu, kde mal Lavrinčík, mal odkryť tú úplne ďalšiu stranu brány, takže hovorím, taký reťazec, taký mini chýb, ale je to chyba celého mužstva, pretože tak skúsené mužstvo, ako Zlaté Moravce majú, tak to musia uhrať. Túto situáciu analyzovali aj samotní aktéri stretnutia, taktiež strelec gólu Samuel Lavrinčík a hráč Vionu Tomáš Ďubek. Posledná minúta zápasu, super mal štandardku a odrazila sa k nám lopta a už sme piati vyšprintovali dopredu. Vedel som, že keď budem bežať, tak tá lopta sa možno ku mne dostane. Kaďo mi to pekne posunul a počul som Erika, že si kričí, aby som mu dal do prázdnej, ale takisto to počul aj brankár a spravil dva kroky, no a ja som si to všimol, takže som to zasunul do brány. Pocity sú neuveriteľné, bol to vlastne môj prvý ligový gól a ešte v 90. minúte za 3 body. Nemohol sa prečo zblázniť, mali sme roh, posledná šanca dať gól. Takže išli sme za tým gólom, nakoniec to dopadlo opačne. Sklamanie v Zlatých Moravciach, to už v tejto sezóne taká tradičná situácia po zápasoch. Povedzme si, naposledy vyhrali v 5. kole. Čo je ale zaujímavé, oni sú predposlední v tabuľke. Napriek tomu vedenie klubu naďalej deklaruje, že verí trénerovi Benkovskému. To je veľmi dôležitá informácia, aspoň pre mňa, ale ja si myslím, že aj pre nejakých fanúšikov, ktorí sa hýbu okolo futbalu, pretože vieme, ako to je na Slovensku a boli sme svedkami aj v minulej sezóne, aj v tejto, že tie trénerské výmeny sú stále v nejakom pohybe a sú veľmi časté a ja to veľmi kvitujem, že sa zastali trénera, pretože je to kvalitný mladý tréner, ktorý minulú sezónu dokázal veľké veci so Zlatými Moravcami a je len na ňom, aby teraz aj v tejto ťažkej situácii sa ukázala, aká je jeho skutočná kvalita, lebo keď sa darí mužstvu, tak je ľahké kaučovať a trénovať také mužstvo, ale horšie, keď je mužstvo v nejakej kríze,
tak ho z toho dostať. Takže ja mu držím palce, aby sa mu to podarilo a ešte raz poviem, že som veľmi rád. Takisto sa podobne zachovali v Dunajskej Strede, kedy podržali trénera Antala, že ktorý mal úplne katastrofálne výsledky, vypadli dokonca s Komárnom zo Slovenského pohára. A dnes je ešte stále trénerom Dunajska a Dunajska pomaličky sa posúva hore, takže tá trpezlivosť nám niekedy na Slovensku chýba. Ja som iba veľmi rád, že sa nájdu kluby, kde to je práve že naopak. No máme tu klub, ktorý sa taktiež v lige trápi a reagoval na to aj výmenou trénera, reč je o MŠK Žilina. No a Šošoni cestovali v rámci 12. kola na štadión do Trnavy, kde svoje domáce zápasy hráva Sereď. Teraz Žilinčania inkasujú. 51. sekunda. Sereď vyhráva 1-0. Opakuje sa to, čo pred týždňom po Dubňom, keď Žilinčania inkasovali gól s Dunajskou Stredou už po 14 sekundách. Do akcie zapojený aj Roman Haša, ak som dobre videl, tak autorom gólu Andrej Kadlec. Počkáme si, čo bude však po tejto akcii, pretože z loptou je Roko Jureškin. Nakoniec sa obtáča Gatarič, bude z toho šanca. Žilinčanom by mohli pomáhať aj štandardky, zatiaľ si ich v doterajšom priebehu zápasu veľa nevypracovali. Aj tento center, nakoniec čistá šanca, je to gól. 23. minúta, máme vyrovnané. Remizový stav 1-1. Vysoká lopta do pokutového územia. Bojoval ešte o ňu Roman Haša. Byčahčian môže ísť dopredu a vytvárať tlak na Adama Moronga. Teraz pozor, toto bolo veľmi nepríjemné. Vahan Byčahčian v obrovských bolestiach leží na trávniku, ale Adam Morong sa ide ospravedlniť. Tak pozrieme sa na to ešte raz, čo sa tam udialo. Červená karta nakoniec v 38. minúte. Nešťastný moment pre domáci tým. Opäť Vahan Byčahčian. Prudká lopta, hlavička kapitána Jakuba Paura. Teraz Sereď s možnosťou. Možno na prekvapujúci moment a možno definitívne KO. Zaujímavý center, Ľubičičová hlavička, ktorá letí nad bránu. Tie lopty smerujú presne do priestoru, kde dominujú tí vysokí dvaja stopery, či už je to Diaz alebo Ľubičič. Aj tentokrát teraz nakoniec prišla koncovka Vahana Byčahčiana, hráča, ktorý výškovo nepatrí medzi tých, ktorí by mali v 16-ke dominovať, a tá koncovka naozaj bola zaujímavá. Darovaný gól, absolútne darovaná štandardka, darovaný gól. Žilinu sme nepúšťali vlastne do ničoho, jak hovoríte, tam dostali sa na koňa, hneď vylúčenie. Im nám neustávalo len dobre brániť a hovorím, aspoň musí chlapca poďakovať za dobrú organizáciu hry. Škoda, lebo myslím, že pokiaľ tie sily boli na obidvoch stranách rovnaké, tak si myslím, že sme mali viacej šance ako Žilina. Verili sme, že tento zápas môžeme zvládnuť, pretože majú svoje problémy, ale dostali sme gol po individuálnej chybe v štandardnej situácii, kde sme mysleli, že naopak my môžeme dominovať, tak my sme tam dostali gol. A potom sme dostali zbytočnú červenú kartu, takže potom ten zápas sa úplne zmenil a už sme mohli iba brániť a veriť, že to nejako obraníme. Tak super, dobre bránil, dobre bol zorganizovaný, jednoducho nám tam chýba kvalita v poslednej tretine. Iriska, musíme si to pomenovať jednoznačne, lebo o jedného menej hra super a my si naozaj neviem vypracovať jednu, v podstate jednu príležitosť sme mali, Vahan tam mal čo prestrelil, ale jednoznačne to bolo málo a sme sklamaní. Keby som vedel, čím to je, tak to zmeníme raz, dva, ale treba sa pozrieť do zrkadla každý jeden a povedať si, že čo sme pre ten tým spravili dnes a čo sme nespravili. Ani Tomáš Ďubek, ani Jakub Paur nevedia, čím to je, že ich už tam sa nedarí. Tak skúsme my poradiť možno Žilinčanom, ako z tohto výsť, lebo takúto dlhú sériu bez víťazstva v Žiline sme nezvyknutí. 7 stretnutí už Šošoni nevyhrali v lige.
Tak je to pravda, ako som povedal, je to dan za to, že sú tam, je tam veľa mladých hráčov a ako sme ich obdivovali na začiatku sezóny a udivovali Slovensko, sme hýkali, že ako krásne hrajú, tak teraz sú dole výsledkovo, zmenil sa tréner, aj keď celá tá koncepcia podľa mňa zostáva naďalej a no v živote futbalistov je to niekedy tak a tí mladí chlapci musia aj toto pocítiť a ako som povedal aj pri Zlatých Moravcach, takisto platí pri Žiline, že v týchto ťažkých chvíľach sa ukáže, či už kvalita trénera, alebo tých osobností, ktoré sú v mužstve, alebo ktoré sa iba tvoria a formujú do budúcna. Takže ja si myslím, že im to môže paradoxne aj táto situácia pomôcť. A z mojej skúsenosti, keď som niečo také zažil ako hráč, tak vtedy prišli také neštandardné riešenia, alebo ja neviem, vypustil sa tréning, urobili sa nejaký team building. Možno teraz už to nie je ani tak o tréningu, že tréner Černák hovorí, že áno, kvalita v poslednej, vo finálnej fáze im chýba, ale mne tam chýba tá voľnosť. Čiže niekedy odblokovať hlavu je recept na to, aby išli aj nohy a celé telo. Takže jedine niečo také, urobiť niečo atypické a možno menej je niekedy viac, myslím, menej tréningu a viacej uvoľniť tú hlavu. Keď Žilina naposledy mala takúto zlú sezónu, to bol ročník 2013-2014, tak skončila v Lige 9, tak tiež vlastne hrala o záchranu ona vtedy, ale mala k dispozícii hráčov ako Jozef Piaček či Viktor Pečovský. Nepomohlo by možno aj teraz spraviť také nekonvenčné riešenie na strane Žiliny, pretože na to nie sme zvyknutí a priviesť možno do mužstva nejakého takéhoto skúsenejšieho hráča, ktorý by tým mladíkom pomohol? Tak určite jedna z možností, hej, keby tam bolo viacej starších hráčov, ako je Kubo Power, ale možno dvaja, traja, tak zobrali by to celé na seba a tú kabínu by nejakým spôsobom naviedli na ten správny smer, ale takto to nie je. Realita je taká, že je tam strašne veľa tých mladých a viac menej neskúsených hráčov, ale to, čo majú robiť alebo nemajú robiť, ja si myslím, že v Žiline sú tak skúsení manažéri, či už prezident alebo športový riaditeľ, že majú, vedia, čo majú robiť. Absolútne o tom nepochybujem. A keď vtedy mali tie zlé výsledky, keď skončil 9, vtedy sa to bola nejaká transformácia celého klubu. Myslím, že tam bol Láďo Gula a to iba celé nastavoval, takže to bola daň za to a ďalšie sezóny išli hore, takže ešte raz nepochybujem o tom, že Žilina túto krízu prekoná a čo najskôr sa z toho dostane. Pomôcť je môže možno aj zvýšená koncentrácia na začiatku zápasu, pretože to je naozaj anomália, že mužstvo v priebehu 7 dní dostane dvakrát za sebou gól v prvej minúte zápasu. To je problém. To by som videl ako veľký problém, pretože to nie je ani o kvalite, ani o skúsenostiach. To je o tom, že už ste koncentrovaní na tom ihrisku a dáte si na tom tých prvých 5 minút záležať a tam by som videl, že tam je určite priestor na zlepšenie, aby tréneri apelovali na tých hráčov, že tie začiatky polčasov alebo konce sú veľmi dôležité. Kým od Žiliny, Zlatých Moraviec či Trenčína čakáme viac, tak Ružomberok nás zatiaľ príjemne prekvapuje a tento víkend cestoval na Trávnik Senice. Nedajší hráč bratislavského Slovana Filip Oršula pred malou chvíľočkou pri lopte, tu už je Šimčák. Má dostatok priestoru na to, aby mohol aj ľavačkou vypáliť a Krajčírik sa musel natiahnuť. Klub FK Pohronie, najprv Krajčírik, ale vráti sa k tomu až po aktivite Kostadinova. Dobre sa dokázal vyhnúť Gáčovi. No teraz je dosť zaujímavá situácia, či nebude až červená karta. Výborná prihrávka Dalibora Takáča medzi. Teraz je faul. Nechal výhodu. My sa pozeráme na hlavného arbitra Michala Očenáša, ktorý posiela už v 8. minúte pod sprchy Davida Gáča. Tak vyzerá to nakoniec na masla. Nádherný gól pravačkou kapitána Ružomberka. Znamená, že hostia idú v 9. minúte do vedenia. Ešte Kochan. Stefan Gerec, jeho strelecký pokus poza pokutového územia. Nebola to vôbec zlá strela. Maulana, jeho aktivita. Maulana versus Madleňák. Poľahky ho obišiel reprezentant Indonézie. Ružomberčania sa snažia natlačiť do brány. Ráva sa ten si pripisuje aj úspešný zákrok z tejto situácie. Labrín. Jurdík opas na zadnú žrď na Šimčáka. Sukisa sa ocita v zaujímavej príležitosti. Sukisa, toto nie je gól!
Dalibor Takáč, asi najvýdarenejší strelecký pokus. Tu vidíme, ako Dalibor Takáč ťažil z práce Regáliho. Regáli sa snažil hlavičkovať. Na prednej žrdi a Ružomberčane nakoniec v 82. minúte dali ten vytúžený poisťujúci gól v osobe Matia Madleniaka. Moment spíš jsem uhýbal tomu hráčovi, ruku jsem na něj určitě položil, ale pokračoval v běhu, rozečíval výhodu a jsem zastřelil ten balón a plné to červená karta nebyla. Chalani sa mi pýtali, či majú skákať, či nemajú. Povedal som, nech idú na špičky. Prečo, keby vyskočili, je to pre mňa ťažšie pod múrom alebo cez múr. Ale myslím si, že trefil to bravúrne. Jano Maso to fantasticky trafil a myslím si, že potom sme si ten zápas v podstate urobili sami. Kluky ale oceňujú za to, že podali sympatický výkon, proste nehodili flintu do žita, pracovali, bojovali, chtěli si něco vytvořit, ale až myslím, že na jednu šanci nebo nějakou příležitost jsme si to nedokázali vytvořit a bohužel pak ten zápas vlastně rozhodla standardní situace. Snažím se tam chodit, hovoril jsem chánom, že už tam někdy musí přijít a dobré mi to tam pretečovali a já jsem to tam iba zavřel do ťukov. Veríme stále tomu, čo sme si povedali a držíme sa. To, že vyhrávame a máme dobrú náladu v kabine, tak tiež tomu len prispieva, že tie dobré výsledky tam sú. Áno, v Ružomberku majú naozaj dôvod na to, aby bola v kabíne dobrá nálada. Mužstvo je na treťom mieste, čo je asi nadplán proti tomu, čo sme čakali po minulej sezóne, kedy Ružomberok skončil v lige u 8 a nejako výrazne sa v lete neposilnil. To je presne to, keď sme sa na začiatku bavili, ktoré výsledky má aj toto kolo nejakým spôsobom osloviť, tak je to víťazstvo Ružomberka, pretože v Senince sa veľmi ťažko hrá, veľmi ťažko sa tam získavajú 3 body, ako sa im to podarilo, ale ten zápas bol ovplyvnený jednoznačne tým vylúčením v 8. minúte. Trošku príisté vylúčenie, ale áno, ruka tam bola, hráč išiel sám na bránu, takže a navyše dvojitý trest, kde Jano Maslo trafil fantasticky, to by som nečakal od neho, ale uložil to tam ako najväčší strelec európsky, by som povedal, takže potom si to už áno, ako povedal tréner Strúha, uhrali celý zápas, ukontrolovali, pridali druhý gól, takže zaslúžené víťazstvo a Ružomberok pre mňa veľkým prekvapením, kde sa momentálne nachádza. Keď je tam dobrá atmosféra, to je samozrejme, pretože keď sú výsledky, je atmosféra dobrá. Na druhej strane Senica, ktorá bola takým príjemným prekvapením úvodu sezóny. Oni vlastne prvýkrát, napriek tomu, že tam počas letných mesiacov boli všelijaké problémy a riešilo sa všetko, možno len nie futbal, tak oni prehrali prvýkrát až v 5. kole, ale treba povedať, že momentálne už od 7. kola čakajú na víťazstvo a tá forma má teda klesajúcu tendenciu. Asi to nie je prekvapenie, že po tom vysokom vyskočení v úvode sezóny teraz je taký voľný pád dolu. Tak Senica má momentálne taký, áno, ako hovoríš, útlm a niektorí čakali, že ten útlm bude hneď od začiatku a že ani nebudú mať toľko bodov, koľko majú a na tom mieste, ktoré sú. Takže majú tam kvalitného trénera, ktorý to mužstvo sa snaží viesť tým správnym smerom. Aspoň ja mám ten pocit a na to, aká je tam skladba a aké celé problémy tam boli okolo nich, tak ja si myslím, že majú ešte veľa bodov a to, že sú teraz v kríze, tak majú tam Sukisu, na ktoré sa dá stávať, ktorý ich stále podrží gólovo, dá nejaký gól. Teraz sa mu to nepodarilo, šancu mal, stále si vytvorí, takže oprieť sa o čo majú, nejaké základy tam sú, takže ja verím, že v ďalších kolách to ukážu a nejaké body ešte získajú. Začína sa opäť ale hovoriť o nejakých finančných problémoch, ktoré opäť vychádzajú na povrch, na Záhorí. Myslíš si, že to môže skôr tú kabinu zomknúť, takáto situácia opäť? Lebo v Senici už sme to videli niekoľkokrát, že keď sa takéto niečo objavilo, tak reakcia kabíny bola taká, že to mužstvo sa naozaj zomklo, zaplo a dokázalo prekvapiť. Tak zomknúť sa dá, ale zase nedá sa to robiť stále. Nedá sa to robiť pol roka v kuse, rok, dva, tri. To sa proste nedá. Je taká situácia, kedy áno, nákopne to mužstvo a idú spolu šlapu. To bolo aj myslím, že na začiatku sezóny okolo nich a keď to pretrváva, tak to veľmi negatívne ovplyvňuje tých hráčov, pretože keď hráč robí svoju prácu a podá výkon, ktorý má, či sa mu to podarí alebo nie, ale robí všetko maximum tak, ako má, ako mu plyne zo zmluvy a nemá z tej zmluvy platené veci. A z druhej strany to nie je proste adekvátne, tak je problém, pretože keď je to dlhodobejšie, tak aj toho hráča to, nehovorím, že prestane baviť, ale nejak negatívne ho to určite ovplyvní. Takže je to problém.
No a v problémoch je aj Pohronie, ktoré sa pred týmto kolom krčilo na dne ligovej tabuľky a privítalo doma druhý Spartak Trnava. Tuma. Opäť nákopom hľadá Cabrala a ten by sa tentokrát aj mohol dostať k lopte. Stalo sa tak. Cabralov center je privysoký na Ristovského, ešte je tam ale zakončujúci Kelvin Boateng a Trnava vedie 1-0. 13. minúta zápasu, štvrtý Boatengov gól v sezóne a Billy Andeli idú do vedenia. Teraz Bukatov roh, závar v pokutovom území, po ktorom Trnava dáva druhý gól, Milan Ristovský. Na konci 30. minúty svojim šiestým gólom v tejto sezóne zvyšuje na 2-0. Ristovský potvrdzuje úlohu kanoniera bílych andelov, je najlepším strelcom mužstva a teraz sa veľmi dobre zorientoval po skrúmáži v 16. Savidis. Grič v offside nebol. Pohotová prudká lopta a Bamidele mu v tejto sezóne jednoducho nie je súdené streliť gól, pretože hlavou opečiatkoval brvno. Dva góly dal zatiaľ v tejto sezóne ofenzívny futbalista z Mali. Prispel k víťazstvu 2-0 nad Michalovcami a korigoval prehru 1-3 v Žiline. Teraz vyskúšal strelu na Takáča. Pekný futbalový moment. Dočkali sme sa teda prvého zakončenia do priestoru brány hostí. Blahút. Blahútov prienik. Pekná akcia domácich. Adamec, ešte Blahút. Veľká príležitosť Pohronia po veľmi peknej akcii domáceho celku a jej strojcom bol tento muž, Patrik Blahút, ktorý teraz musí trieliť späť do defenzívy. No a zápas sa nám skončil. V 12. kole Spartak Trnava zvíťazil na trávniku FK Pohronie 2-0. Oba góly sme videli ešte v prvom polčase. Keby nám Ujelka nedala 3 vlastné, tak by sme nedostali vôbec a mali by sme stále tie 4, čo sme vlastne dostali. A to je nepríjemný zážitok, verím, že už také niečo sa nestretiem. Všetko, čo sa odohrávalo, aj konkrétne na moju osobu, nebolo jednoduché, ale myslím, že to, čo sme nespravedli, bola najlepšia odpoveď všetkým tým neprajníkom. Možno prvé 2 dni sme sa o tom celý čas rozprávali v kabine, že vlastne čo môže byť, aké môžu byť následky a potom prišiel aj ten verdikt, takže vtedy tiež sme to riešili, ale vlastne pred zápasom už ten deň, 2 dni pred zápasom už sme sa koncentrovali iba na zápas. Ten začiatok týždňa alebo ešte aj ten stred týždňa bol taký fakt bezduchý a bolo cítiť to obrovské sklamanie, ale už tie poslední možno 1-2 dni už boli také, ktoré sa približovali tomu, na čo sme boli zvyknutí. Majú výbornú obranu a ťažko sme sa tam dostávali. Hovorím, málo sme zakončovali a tým pádom nemôžeme dávať góly. Hrali sme proti jednému z najlepších tímov na Slovensku a na ihrisku to bolo vidieť. Nesmieme robiť takéto individuálne chyby, pretože nás to stojí dobrý výsledok. Zlepšujeme sa a musíme pracovať ďalej. Nič iné ani Pohronie nezostáva, keďže sa krčí, ako som hovoril, na dne ligovej tabuľky so ziskom 6 bodov. A toto bol zrovna zápas, v ktorom asi Pohronie nemalo šancu. Naozaj Trnava dominovala celý zápas a bola to asi najlepšia možná reakcia Spartaka na tie udalosti z derby z minulého týždňa a kontumačnú prehru so Slovanom. Absolútne súhlasím, pretože hráči sú na to, aby hrali futbal a Trnavčania sa skoncentrovali a podali výborný výkon, zaslúžene vyhrali 0-2 a majú fantastickú defenzívu. Ono aj pred príchodom Martina Škrtela to celkom fungovalo, ale keď ešte prišiel on, celé to drží, diriguje, organizuje. Je to obrovská osobnosť nielen Trnavy, ale našej celej ligy. Čiže tí mladí chlapci, ktorí sú okolo, či Tuma, či Koša, môžu sa iba učiť od neho a byť radi, že takú personu majú v mužstve. Takže to absolútne bude veľmi ťažké Trnave dávať góly, nielen Pohronie, ale všetky mužstva, ako už som sa opakoval, ale poviem to znova, že vlastne keď chce niekto vyhrať titul, musí mať dobrú defenzívu, hej. Defenzíva vyhráva tituly a zápasy vyhráva ofenzíva, takže ja dovolím si tvrdiť, že Trnava bude veľmi vážny kandidát. Je to celkom dobre poskladané tam. Mišo Gašparík to drží a pokračuje v tom trende z minulej sezóny. Čiže veľmi vážny super pre Slovan. Keď hovoríme, že Slovan má najlepší káder v lige, čo má, potvrdzuje to kolo čo kolo. Má výborného trénera Vajsa. Čiže ja si myslím, že sa máme na čo tešiť. Je veľká škoda, čo stalo minulý týždeň, pretože sme mohli vidieť porovnanie momentálne dvoch najlepších mužstiev na Slovensku a stalo sa, čo sa stalo. Ale ešte budú hrať proti sebe, takže ja si myslím, že máme sa na čo tešiť. Čo sa týka Pohronia, tak áno, majú problém. Tiež trénerské zmeny v kádri.
nevie si to tam nejako sadnúť. Tréner sa vyjadril, že sa zlepšujú, takže keď sa zlepšujú, tak verím v to, že aj v ďalších zápasoch to ukážu. Budeme na to samozrejme zvedaví. Spomenuli sme už bratislavský Slovan ako hlavného adepta na titul, tak sa pozrieme, ako sa mu darilo počas víkendu, keď doma privítal Liptovský Mikuláš. Pekná lopta za obranu. Zmrhal môže zakončovať. Nakoniec fantastický zákrok Robina Hranáča. Vysoká lopta a teraz ešte môže páliť Slovan. Nakoniec koncovka Samuela Mráza a bola tam ruka pravdepodobne na strane Richarda Bartoša. Červená karta a ešte aj pokutový kop pre Samuela Mráza. Mráz nie je úspešný, netrafil ani bránu, takže Liptovský Mikuláš stále na tehlnom poli drží. Nerozhodný výsledok 0-0. Na výlete aj stoper Abena. Abena môže centrovať na opačnú stranu. Zmrhal koncovka, výborný zákrok brankára Sváčeka. Zrýchlená akcia, šanca pre Hentyho. Slovan vyhráva 1-0, 57. minúta, Ezekiel Henty, 5. tohto sezóny gól vo Fortuna Lige. Krásna naražačka pre Greena, Greenova koncovka, konštrukcia brány, Rabiu môže zakončovať. A je to nakoniec gól, Slovan vyhráva 2-0, 69. minúta. Rabiu môže hrať Dražič. Slovan vyhráva už 3-0, Ezekiel Henty je dvojgólový strelec tohto zápasu. Akcia Slovana zakončená gólom v 84. minúte a opäť hlavný hrdina Ezekiel Henty. Ezekiel Henty môže ísť dopredu, počká si na spoluhráčov, rýchly nábeh viacerých jeho hráčov. Teraz môže Dejan Dražič zakončovať a je to gól! 90. minúta, Slovan vyhráva 4-0, Dejan Dražič, jeho tretí tohto sezóny zásah. Martin Dohal poslednýkrát fúkol do píšťalky, ukončil bitku medzi Slovanom a Liptovským Mikulášom. Pelasi vyhrali 4-0. Slován zvládol úlohu favorita a nováčikovi súťaže druhýkrát v sezóne strelil 4 góly, ale najmä v prvom polčase teda nebol Slován v tomto zápase veľmi výrazný. Ešte to počiarkla aj tá katastrofálna Mrázová penalta. Nebol výrazný, pretože treba povedať, Liptovský Mikuláš je veľmi dobré mužstvo a stále sa snažia hrať futbal a sú veľmi zdatným protivníkom aj proti Slovanu. Prvý polčas to presne takto bolo a robil veľké problémy domácim a hlavne ani slovanisti prvý polčas nebol ideálny z ich strany, čiže tie výkony, aj keď sa dostávali do tých šancí, videli sme, že boli, nevedeli to premeniť a proti takému superovi, keď nedáte prvý gól, kým nedáte prvý gól, tak dovtedy je to stále problematické. Prišla tá červená karta, zbytočná červená karta, aj keď nebola potrestaná a od 10 sa veľmi ťažko hrá na Slovane. Presne tak, no a po zápase hodnotili samozrejme stretnutia aj samotní aktéri, takže si vypočujeme, ako oni videli duel medzi Slovanom a Liptovským Mikulášom. Dostali sme dneska trest v podobe penalty za ruku, ktorú samozrejme bola umyselná, ktorá zabranila lopte do brány, ale na druhej strane bola červená karta. Keď sme si to museli potom odrieť tých 70-60 minút bez neho a nakoniec ešte príde stopka v podobe ďalšieho zápasu. Takže si myslím, že to je trošku pritvrdý trest. Sám prišiel z talianskej ligy, ja mu dôverujem, pretože on tie góly bude dávať, len momentálne má takú mini krízu, že chcel to zmeniť aj to, zlomiť aj to penaltu, dneska zobral si zodpovedť na seba, nevyšlo to. Nebolo to jednoduché víťazstvo, na Slovan sa chce každý vytiahnuť, ale my sme sa na súpera dobre pripravili. Dodržali sme taktiku a rozhodla aj naša disciplína. Počuli sme Mareka Petruša, trénera Liptovského Mikuláša, to hodnotenie vylúčenia Ríša Bartoša, že červená karta na mieste, bola tam ruka a bol by to zrejme gól. Pokutový kop a ešte k tomu trest pre Richarda Bartoša. To je naozaj tvrdá rana pre Liptovský Mikuláš, ak sa pozrieme na to, že Richard Bartoš je naozaj kľúčovým hráčom tohto mužstva. Súhlasím s trénerom, ale súhlasím aj s vyjadrením, že to bolo zbytočné, pretože tak skúsený hráč sa zachová v tejto situácii, keď hráme na Slovane 0-0. Asi to bol reflex, ktorý ho k tomu viedol, ale áno, je to veľká strata, pretože už som aj videl zápasy, kedy Bartoš je hlavne v tej ofenzíve, vie podržať tú loptu, aj nosným hráčom, je kapitánom, je osobnosťou mužstva.
Takže budú sa musieť s tým vysporiadať a pre nich veľký problém, tak môžu iba dúfať, že dostane iba jeden zápas za to a že v ďalších zápasoch bude k dispozícii. Zaznela tam aj taká obhajoba sama Mráza od trénera Vladimíra Vajsa, ale na druhej strane Ezekiel Henty, ktorý bol rok a pol na Slovensku veľmi kritizovaný za to, že s akou vizitkou on prišiel a aké boli tie jeho štatistiky. Teraz už patrí medzi najlepších strelcov súťaže a tréner Vladimír Vajsa z neho evidentne vie dostať tie jeho schopnosti na tej najvyššej možnej úrovni. To je tá osobnosť trénera, čaro. A umenie veľkého trénera, ktorý zo zabudnutého hráča alebo z veľmi kritizovaného hráča urobi to, čo urobil, a že Henty, ani ja osobne som neveril, že Henty vie dávať toľko gólov, koľko dáva teraz. A týmy ako Liptovský Mikuláš alebo z tých spodných častí tabulky sú ideálne pre neho, pre jeho psychiku, a aby sa nakopol, aby čo dal čo najviac gólov. To isté platí o Mrazovi. To, že ich dáva obidvoch hráť, je len dobré premústvo, pretože keď nepotiahne jeden, potiahne druhý, a ja verím v to takisto, že Mráz je kvalitný hráč, ktorý ukáže ešte ten svoj potenciál a ktorý má viedávať góly. Zobral to na seba, nevyšlo to, ale je veľmi dôležité, keď ho tréner podrží a ako s ním komunikuje ďalej, aby ho to nepoložilo, aby na sebe ďalej pracoval, aby ho to viac menej povzbudilo. Takže ja o tom absolútne nepochybujem, že Slovan nevedia, čo majú robiť. Slovan Bratislava teda vyhral nad Liptovským Mikulášom 4-0 a bol to posledný zápas 12. kola, ktoré teda máme za sebou, a prechádzame na naše tradičné rubriky. Ako vždy, budeme začínať pohľadom na zostavu kola, ktorú sme zložili v našej redakcii. No a tá vyzerá nasledovne. Do brány sme tentokrát vybrali Martina Edličku. Brankár Dunajskej Stredy predviedol výborný výkon v zápase proti Michalovciam. Ďalej obrana v zložení Kadlec, Koša, Ľubičič, Maslo a Vojtko. V záložnej formácii kvarteto Kabral, Lavrin, Čik, Takáč a Lamkel Z, a na hrote Ezekiel Henty. Stano, tvoj pohľad na tú zostavu kola? Tak ja som ju nerobil, robili ste ju vy. A čo pozerám, čo som videl zápasy, mi tam chýba Trusa v útoku, pretože odohral veľmi dobrý zápas v Dunajskej Strede a ako som povedal, dával tú kvalitu, chýbalo tomu iba gól, takže asi preto, že nedal gól, nie je tam. Ale všetci sú OK, takže 12 tam byť nemôžu. Presne tak. No a pozrieme sa teda aj na štatistiky našej najvyššej futbalovej súťaže, a teda na tabuľku strelcov. Tej kráľuje aj po tomto víkende Elvis Sukisa z Osenice, hoci sa gólovo nepresadil, ale dotiahli sa na neho Trnavčan Ristovský a slovanista Henty, ktorí majú gólov 6. Gólovo mlčí od 7. kola Jakub Kadák a zostáva teda na úrovni 5 strelených gólov. V tabuľke Fortuna ligy nejaké výrazné posuny po 12. kole nenastali. Na čele je bratislavský Slován s trojbodovým odstupom pred Spartakom Trnava. Tretí zostal Ružomberok. Jediný posun nastal medzi Dunajskou štvrtá je Dunajská Streda. Jediný postup nastal medzi Trenčínom a Michalovcami. Tam si mužstva pozície vymenili. 7. naďalej Žilina, 8. Senica, 9. Sereď, Liptovský Mikuláš, na barážovej priečke Vion a posledné stále Pohronie. Počas najbližšieho víkendu nás čakajú zápasy 13. kola, tradičná piatková predohrávka Spartak Trnava Senica od 17. hodiny aj na Nova Sport. No a potom v sobotu zápasy na Vojo, Ružomberok Sereď, Žilina Zlaté Moravce, Michalovce Pohronie a Liptovský Mikuláš Dunajská Streda. Všetky zápasy s výkopom od 18. hodiny a v nedeľu tradičný zápas týždňa na Dajto a Vojo od 17. hodiny zápas Trenčín Slovan Bratislava. Toľko teda k programu najbližšieho kola. Stano, na ktorý zápas sa ty najviac tešíš a na ktorý by si chcel pozvať divákov? Teraz som o tom rozmýšľal, či sa ma to neopýtaš, a stalo sa. Myslím, že Trenčín Slovan by som si vybral, keby som si mal vybrať jeden zápas, ktorý by som chcel vidieť, pretože Trenčín hrá doma veľmi pekný futbal, veľmi ofenzívny, Slovan má svoju kvalitu, čiže to porovnanie tých dvoch mužstiev bude zaujímavé. My budeme zvedaví, ako toto porovnanie v 13. kole skončí. Dnes vám veľmi pekne ďakujeme za pozornosť, že ste venovali svoj čas Fortuna lige. Nezabudnite, že vo štvrtok pokračujeme v našom tradičnom programe v talk show v polčase. No a cez víkend je tu všetkých 6 zápasov Fortuna ligy na Vojo, Dajto a Nova Sport. Takže vás pozývame sledovať. Dnes Stanovi veľmi pekne ďakujem, že prijal pozvanie. No a vidíme sa opäť v ďalších programoch na televízii Dajto či Nova Sport.